No som celé tak safari. Že si on čup. Tak si to približ. Daj, radšej si tak výborné. No, krásne to vidieť a vidíte teraz, ako ona vyteká. Čiže tam, kde on to pichol, to znamená, že niečo tam spôsobil, nejaký tlak tam spôsobil. Áno? A to vlastne podnietilo vychrlenie tej magmy na vrch. Stáva sa z nej na povrchu čo? Láva. Láva. Výborne, krásne. Neurobím si nič. Či skáza ostrá naplní, alebo či prežije vulkanickú činnosť ďalšiu. A my či prežijeme tiež. No, lebo vieme, že červená je teplá farba horúca. Choď si prštík ešte. Tak počkej, Lebo ti nezostalo náhodou. Čo bolo? Áno, trošku zasúdené. Pozri sa. To je bezedná sopka. Vidíte, že už ide aj dým, čiže naozaj je to ako... Je to úhlasné. Čiže vlastne takto to vyzerá, že tam sú pozostatky. Andrej, môžeš prišlo, prosím, to svetielko, čo máš, aby Žioka videla. Len by sme potrebovali... Čiže vidíš teraz, činnosť prečo prestáva? Sama, ukáž to. Lebo nebol tam tlak, nebol tam, ja neviem, nejaký iný činiteľ. To asi nebude vidieť, ale...